Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká ma tu kapitola menom akuzatív. Už som v prvom leveli. Alebo druhom. Tomu počítaniu sa radšej nebudem venovať. Som si zvolil jednoduchší spôsob zápisu. Čo vím na začiatku, to napíšem ako názov lekcie na YouTube. Ja jem ten sír. Ben peyniri jerim. O portakalıyar. On je ten pomaranč. Çay veya içersin. Çay a ve. Myslím, že tam bol olej. Ja. İçersin. Piješ čaj a olej, keď je toto písmeno medzi dvomi tvrdými samohláskami, tak sa nečíta a je to vlastne ako dĺžeň na to predchádzajúce písmeno, na tú predchádzajúcu samohlásku, takže jaj. Sen peyniri ve domates yersin. Sen peyniri. Peynir. Ve domatesi. Domatesi yersin. Ty ješ ten sír a tú paradajku. My pijeme ten čaj. My tu nemáme, tak začneme tým čajom. Čaj içeriz. Áno, on je ten cukor. Evet. Evet. On tu nemáme. Šekery. Šekery. A je jer. Jer. Ješ ten sír a tú paradajku. Sen. Sen. Peyniri. Peyniri. Tá koncovka i pri špecifickom priamom objekte, čiže pri objekte s členom určitým. A ve. A tá istá koncovka pri paradajke. A ješ jersin. Jersin. Ješ to meso. Sen. Meso je et. Aby to bolo to meso, musí byť eti. A ješ jersin. Sen eti jersin. Perfektne.